A mohol by si kvôli mne okoštovať, lebo fakt to je úplne iná chuť. To mám, že akože osemňový syr jesť? Meso je fakt surové znútra, zvonka, nedopečené. Najhoršia kačiča, neviem to povedať. Môže si to takto rozmiešať? Neviem, ako ostatní to robia, ale ja by som určite nedal do soli sol. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.